Rád by som podal niečo o Customer Experience, pretože táto téma momentálne prežíva veľmi zaujímavé obdobie. Treba si uvedomiť, že Customer Experience, alebo teda zážitok klienta, v minulosti nebol vôbec dôležitý. Produkty, ktoré sme zažívali, alebo ktorí sme boli súčasťou, nepamätali na to, ako sa popri tom cítime. Nikto sa nás nepýtal, či chceme, aby poštová poukážka bola zelená, alebo či bankový účet má fungovať tak, či onak. Takže sme si tak ako si zvykli, že procesy fungujú tak, ako sú nastavené. Prichádza však doba, kedy mnoho z týchto procesov sa stáva samoobslužnými. Začalo to potravinami, ale dneska už sa dokážeme samoobslužiť v mnohých veciach a službách priamo, či už sú to mobilné aplikácie, alebo na webe. Tento trend zo sebou logicky priniesol aj to, že procesy, ktoré sa dejú, sa tzv. Dehumanizujú. To znamená, vyextrahováva sa z nich ľudská časť, ľudský element a to spôsobuje, že zrazu je dôležité, ako vyzerá to, čo zostáva okrem toho ľudského. Problémom celého customer experience je aj to, že ľudský rozmer, ktorý tam bol v minulosti vložený, sa riadil dvomi základnými klišé. Tým prvé klišé bolo, že procesy sú o ľuďoch. V princípe to znamenalo, že nie sme schopní nariadiť dostatočnému množstvu ľudí, aby sa správali konzistentne, aby produkt, ktorý ponúkajú, vyzeral rovnako v meste A ako v meste B. Výsledkom toho celého bolo aj to, že sme vlastne proces nevedeli riadiť. S týmto sa stretávam momentálne v Customer Experience o to viac, že zrazu už to nie je o procesoch a počítač potrebuje vedieť, ako sa má voči konkrétnemu užívateľovi zaobísť, ako sa má postarať o jeho potrebu. Druhým klišé, ktoré v Customer Experience bolo zavedené, je, že sa tvrdilo, že na to, aby sa ten proces mohol riadiť, nemáme dáta. Otvorene treba povedať, že tento omen si so sebou nesieme aj do digitálnej doby a myslíme si, že tie dáta nemôžeme mať aj dnes. Preto chcem zdôrazniť, že jedným zo základných vecí, ktoré sa týka Customer Relationship Managementu vo vzťahu k zážitku klienta bude, že do budúcnosti bude musieť vzniknúť samostatná etapa CRM, ktorá sa bude venovať práve zbieraniu dát o klientskom zážitku. Budeme si musieť zvyknúť na to, že keď vytvárame nejaké tlačidlo na webovej stránke alebo v mobilnej aplikácii, tak rovno sa musíme zaujímať o to, v aké dáta klient vygeneruje tým, že na toto tlačidlo stlačí alebo sa presunie v rámci tej aplikácie na inú obrazovku. V princípe nás čaká zbieranie dvoch kategórií dát. Tá prvá je samotné interakcie, ktoré ako klienti v rámci systémov realizujeme, to už dneska do veľkej miery zvládame. Web stránky dokážu vedieť, ako klikáme, odkiaľ prichádzame a čo robíme. Druhá sada, ktorá nie je až tak intuitívna a zatiaľ sa na ňu často zabúda, sú však dáta o tom, aký kontext práve prebieha v tej situácii, keď klient práve tú našu službu používa. Takže budeme musieť sledovať, v akom čase, z akého deviceu, z akého prostredia, v akom rozpoložení klient práve našu službu použil, aby sme ju do budúcnosti vedeli zlepšiť. Toto všetko nás čaká preto, aby sme mohli urobiť klientský zážitok moderným. O týchto témach a mnohých iných zaujímavých oblastiach CRM a Big Data budeme spolu hovoriť na konferencii v marci. Príďte sa pozrieť.